na dnešného, možno aj na ľavom losovaní. A kde ešte niekto nemá nejaké miesto na sedenie, si sadnite. Dovoľte, aby som vás privítal v jemne neformálnej atmosfére. Takže Michal Kopál, Dominik Černo ako hlavný organizátor a ja ako človek, ktorý zabezpečuje časový rozvrh a harmonogram. Nie sú tu všetci zástupcovia mužstiev, je tu väčšina. Losovanie by malo byť preto transparentné a dúfam, že sa nevyskytne žiadna podozrivá udalosť, lebo dneska to ide prvýkrát live. Akurát by som teraz odozdal ešte slovo Čečemu, aby vás možno privítal a potom prejdeme k úvodu, k vysvetleniu hracieho systému a k samotnému losovaniu. Tak ahojte, viete dobre, že ja som nejaký rozprávka, nebudem o tom veľa hovoriť, ale chcel by som vás tiež srdečne privítať. Robím to takisto prvýkrát, je to pre mňa taká skúška, či to vlastne pôjde, nepôjde. Som rád, že ste sa tu takto zišli. Myslím si, že sú tu všetci zastupiteľia, no väčšinou tých tímov. O turnaji nebudem hovoriť, lebo s každým som sa možno osobne rozprával, vlastne ako to bude fungovať toho 26. Týmto by som chcel zahájiť otvorenie. Som rád, že to takto funguje, ja dúfam, že sa budeme stretávať. Ďakujem vám, ako nemám čo hovoriť, lebo fakt to je pre mňa niečo, čo chcem dosiahnuť a som rád, že ste prišli. Ďakujem. Mirko, prejdeme k tomu losovaniu, jak sme sa dohodli. K vysvetleniu? Mirko vám povie, jasne. Vzhľadom na dopyt, ktorý bol po tomto turnaji, sa nám podarilo obsadiť prvých 12 družstiev, myslím si, že asi v rekordne krátkom čase. Zatiaľ, čo bol najrekordnejší, pár dní, niekoľko dní. Zoznam mužstiev je tu, sú abecedne radení. Vidíte, že sú teda rozdelené jednotlivé mužstva v žrebe. Nasadzovať sa tento rok nebude ani vzhľadom na vzdialenosť. Minulý rok to bolo vzhľadom na vzdialenosť Bratislavčanov, Trenčanov a podobne nasadzované. Tento rok sa bude priamo losovať do skupiny, takže tak ako sa vylosuje, mužstvo podľa daného kľúču bude hrať aj v danom čase, aj v danej skupine. Čo sa týka kompozícií turnaja, každé družstvo by malo byť oboznámené s pravidlami. Pravidlá sú jednoduché, rešpektujeme pravidlá Mestskej ligy malého futbalu v Partizánskom, to znamená, že platia všetky pravidlá, ktoré sa hrajú štandardne počas sezóny. Jediný rozdiel je v hracom čase 2x10 minút, kde je stopovaná minútová prestávka. Prakticky, ak pôjde všetko podľa plánu, tak by sme mali dodržať harmonogram tak, ako bol minulý rok a skončiť niekedy okolo 7. Každé družstvo bude oboznámené s propozíciami, dostane ich na mail a každé družstvo dostane vlastne aj detailný harmonogram, takže budete vedieť, kedy plus minus by ste mali byť nastúpení. Neznamená to, že ho budeme dodržiavať presne na sekundu, ale ak sa nám to podarí tak ako minulý rok, tak skončíme plus minus 3 minúty asi v cieli. Hrací kľúč jednoznačný, ľahký. Držím palce tomu, kto sa dostane do semifinále. Jedinou zmenou oproti minulému roku je krátke prerušenie pre príhovor primátora, ktoré sa uskutoční medzi 10:30 a 10:50, takže ak si budete chcieť odskočiť, nájsť sa za frajerku a podobne, tak to je jediná zmena oproti minulému roku. Ostatné budete, ako som spomínal, oboznámení a bude to vysieť samozrejme na všetkých tých informačných miestach v športovej hale, spolu aj s tabulkami, jednotlivým priebehom turnaja a podobne. Takže informácie by mali byť dokonca dostupné ešte aj prostredníctvom ligy.sk online, tak ako bolo počas letného turnaja. Čo sa týka ešte jednotlivých propozícií, strieda sa let, podmienok, strieda sa letmo a ak sme mali minulý rok aj problémy, čo sa týkali disciplinárneho razu, červená karta, stop, jeden zápas, dve žlté karty, stop, jeden zápas. V prípade nejakého vážneho porušenia je po konzultácii turnajovej komisie, ktorej je organizátor, zapisovači alebo aj Michal a spolu s rozhodcami môže byť hráč vyručený až definitívne do konca turnaja. Dúfajme, že sa také nič nestane, je to iba v rámci fair play a športu, takže kvôli tomu sme to tam aj vložili do propozícií a budeme radi, keď sa to bude celkovo niesť aj v duchu fair play.
Hrací systém je jednoduchý. Mužstva budú rozdelené do 3 skupín, tak ako minulý rok. Skupina biela, oranžová a čierna, kde postupia priamo do 8 finále prvé 2 mužstva a 2 najlepšie mužstva z 3. miest. Tak, aby nevznikol nejaký problém ako počas minulého roku, sú stanovené kritériá tak, že, to si musím prečítať presne, v prípade, ak bude rovnosť bodov, zostaví sa minitabulka, bude rozhodovať za prvé rozdiel skóre, za druhé vyšší počet strelených gólov a za tretie, v prípade, ak to bude rovnaké, bude 11-kový rozstrel, respektíve rozstrel z pokutových kopov. Ak nebudú 3 po 3 kolách nebude rozhodnuté, tak bude nasledovať rýchla smrť. Samozrejme postupuje prvých 8 najlepších mužstiev do klasického pavúka a ten pavúk bude mať kľúč prvý s 8, druhý so 7 a postupne. Dôležitou ešte vecou a poslednou je, v prípade, ak sa bude niekto cítiť ukrivdený, čo by sa nemal, mal by vždy vyslať zástupcu svojho mužstva smerom k zapisovačom a turnajovej komisii, tak ako to bolo minulý rok, aby sme im prípadne mohli dovysvetliť pravidlá, ukázať malú tabuľku a ešte raz kontrolovať všetky veci. Nepomýlili sme sa minulý rok, bolo to fajn, ale aby nikto nemal pocit, že môže byť oklamaný alebo podvedený aj takými podobnými spôsobmi. Všetko je zapísané, takže na základe týchto pravidel, kde sa teraz tu dohodneme, by sme mali fungovať. To je predovšetkým ohľadne tých 2 najlepších mužstiev postupujúcich z 3. miest. Okay. Losovať alebo šťastnú ruku bude mať Michal Kopal. Ja sa stanem na chvíľku zapisovačom, budete vidieť presne v jednotlivých skupinách čo ako. Ako prvý bude losovaný tým a ako druhé bude losované skupina alebo pozícia v skupine. A pre mňa týmto už nestane nič iné, len Michalovi zažila šťastnú ruku, možno vám šťastný žreb, lebo to je len náhode momentálne. Tie CCčka sú tam preč? Tie CCčka idú preč. Aj sú preč. Nech sa páči. Dobre, takže ja vyžrebujem prvý tým a potom ten zastupca toho týmu si príde vyžrebovať skupinu, do ktorej bude zaradený, dobre? V prípade, že tu nie je zastupca, Tak to vyžrebujem. tak to vyžrebujem. Takže poďme na to. Prvý tým. Povorela. Že? Ktorý ste videli všetci, áno. Takže Povorela pôjde do skupiny B, takže B1 bude pozícia Povorelej. Ne? Takže ďalší tým. FCAčko. Takže tiež nemáme zástupcu. Urbanova. Vyžrebujeme my. Takže FCAčko pôjde do skupiny A, pozícia 4. Ďalší. FCMU. Poď. Vyžrebujem si skupinu. Na flašku pekne mi to vidno. Kde je tvoj? Upretovanie šatí. Ďalší tým. Sieť partizánskej. Aj. Zastupcu Romanky, poď. Vyžrebuj si skupinu. Teraz sa Roman bude vedieť, že mi nadal. Takže B4.
Ďalší tým bude FC Elite. Skupina B3. C4. Ďalší tým máme Mystery MFC. Bolo spolu čas. Vybrali skupinu. Až vedete, ja tej hram. C1. CCčka. Poďte, pošal sa Kristati pánu do Boha. Pivo mi donieste, vyťahne ma. A1. Dobre. Saduje a sedie. Samé derbo tej skupiny. Ďalšie mužstvo. Lokomotív. Zastupcu tu nemáme, takže nebudeme my. A3 skupina. Takže Ačko máme všetko zaplnené. Ďalší tým. Limkači. Tiež tu nemáme zástupcu. Takže vyžrebujeme my. To není veľa možností. C3. C3. Predposledné mužstvo. FC Halkači. Takže ani ťa nebudeš. Ani ťa nebudem, ale to zvedavý. Čo to bude ty? Ačko, Bčko, B. Tak sečku. No a tým pádom je jasné, ale pre kontrolu správnosti, že tu sú všetky skupiny, aj mužstva, posledné andeli. Poď si vyťahnuť. Poď, nemáš si. Nemáme sa prekvapiť, do aké skupiny. Zaujímavé to bolo, že tam naozaj je všetko. Takže C2. Dobre, takže máme vyžrebované. Dúfam, že ste spokojní. Niektorí viac, niektorí menej. Ja by som ešte k organizačným veciam. Táto tabuľka a všetky ostatné informácie sa vám taktiež dostanú prostredníctvom mailu všetkým kapitánom. Ešte si to rozpošlite. Želám veľa šťastia, veľa golov, malo zranenia, veľa snahy akorát tak. Veľa gól. Nehaj tú tabuľku. Ja to odfočím na tomto. Pôjde vám všetko. Niektorí si dávajú live. Ktorý si... Hej, Denis. Keď málo golov, keď vás. Kameru, ty sa jebal na gól. Ale to kamen bojal, to gol, ktorý sa nebol, tak začali šláť do svojej. Love sú love. Love sú love. Ja robím robote,